Mala sa stať symbolom luxusu, rýchlosti a majetku. Ale za jednu noc sa všetko zmenilo. Poďme sa pozrieť na jednu z najväčších lodných katastrof 20. storočia. Titanic bol postavený v roku 1910 spolu s dvomi ďalšími loďami, Olympic a Britannic. Práve po prvej z lodí boli všetky pomenované. Boli to lode triedy Olympic. Lode mali zobrať až 2000 pasažierov, mali tiež vlastnú poštu, tenisový kurt pre prvú triedu, turecké lázne, bazén, obchod s rezanými kvetmi, malú nemocnicu a holiča. Avšak všetky lode stihol smutný osud. Olympic pri svojej jednej plavbe narazil do inej lode. Pretrhol si trup, ale nepotopil sa. Britannic bol počas prvej svetovej vojny prerobený na nemocničnú loď. Britannic sa potopil po nájazde na nemeckú minu a za 55 minút sa potopil. Titanic mal už od začiatku silný marketing. Aj keď to White Star Line nikdy nepovedala, v novinách sa hovorilo o nepotopiteľnej lodi. Titanic mal 9 palúb, člnovú, kde mali izby kapitán Edward John Smith, personál, radiová stanica. Tiež fungovala ako promenáda prvej triedy. Bolo tam 18 člnov a 2 skladacie, čo bolo málo pre cestujúcich, ale pre nariadenia to bolo dostatočné. Pre lode tých rozmerov sa odporúčalo len 16 člnov a Titanic ich mal o 4 viac. Loď bola postavená v prístave Harland & Wolff, odkiaľ vyšla na prvú plavbu v roku 1911 a o rok neskôr, 10. apríla 1912, sa Titanic vydal na prvú verejnú a poslednú plavbu. 10. apríla 1912 Titanic vypláva zo Southamptonu cez Shrewsbury a poslednú zastávku mal v Queenstowne. Plavba mala trvať 7 dní a do Ameriky, New Yorku loď mala prísť 17. apríla 1912. Už však od začiatku plavby sa pokazilo pár vecí. Napríklad v kotolni 5 sa tesne pred vyplávaním podarilo uhasiť požiar, ktorý oslabil stavbu trupu. Popri tom na pevnine ostal kľúč od skrinky, v ktorej boli ďalekohľady. Plavba paradoxne vyzerala celkom dobre. Väčšinou drevený interiér navodzoval atmosféru kľudu a pokoja. Svetlá na stenách boli napevno pripojené k stenám, aby u cestujúcich nevznikla morská choroba. Pri večeri, ktorá sa podávala od 6. do 8. večer, boli jedlá ako cibuľovo-pórová polievka a filét z lososa. ...14. apríla 1912, 23:38. Vo Vraňom hniezde nízka viditeľnosť, nie je hmla, je najjasnejšia obloha, akú si viete predstaviť. Bez vetra, len mesiac slabo žiari. 23:39. Z Vranieho hniezda vidno obrysy ľadu, ktorý je pred loďou. Pozorovatelia volajú na kapitánsky mostík, ale rýchlosť je priveľká a o 23:40 Titanic naráža do ľadovca. Mierne otrasy prechádzajú loďou. Väčšina cestujúcich spí, zvyšní hrajú karty v salónikoch. Jediní, ktorí vedia, čo sa naozaj deje, sú kapitán, dôstojníci a ľudia v kotolni. Kotolňu začína zaplavovať voda. O 23:55 sa voda dostáva na úroveň kajút 3. triedy. Polnoc. Voda sa dostáva do kajút 2. triedy. Krátko po polnoci je spustený prvý čln. Prvý dôstojník William Murdoch navrhne, či by najprv nemohli nastúpiť ženy a deti. Kapitán Smith to schváli a je vypustených všetkých 20 člnov. Člny však odchádzajú poloprázdne. Na jednom je len posádka a po odplávaní posledného člnu je na lodi viac ako polovica ľudí.
Medzi tým sa v Marconiho stanici snažia radisti zavolať o pomoc. Jack Phillips však ostáva a posiela signály pre ostatné lode do poslednej chvíle, kým funguje elektrina. Lodná kapela sa snaží na palube urobiť pokoj. Podľa svedkov poslednou piesňou, ktorú hrali, bolo a nakoniec 15. apríla 1912 o 2:20 sa potopil a o niekoľko hodín neskôr priplávala loď Carpathia, ktorá zachránila ani nie polovicu cestujúcich. Po potopení prišlo vyšetrovanie, americké a britské, ktoré bolo skôr utajovanie informácií. Po potopení prišli domnienky, že išlo o poistný podvod, že keď loď bola v strede oceánu, odpálili bomby. Hovorili to hlavne ľudia z 2. a 3. triedy, ktorí prežili, totiž počuli pred potopením explóziu. Ono to však boli párne kotly, ktoré pri zmene teploty vody boli schladené a implodovali. Som veľmi rád, že toto video konečne vyšlo po takmer nekonečne dlhej dobe. Ja som sa veľmi snažil o nejaké zlepšenie techniky. Mikrofón je ten istý čo minulé, ale snáď strih a podobné veci, aspoň tam istá zmena snáď nastala. Ináč budem sa snažiť teraz aktivnejšie byť. Zdravím všetkých reakčných chcipákov, ktorí budú reagovať, lebo ja viem, že budú. A tak mne už neostáva len poďakovať za pozornosť. A pokiaľ by ste chceli aj do budúcna takýto formát video eseje, stačí dať vedieť do komentárov, k tomu like, odber a vidíme sa na budúce. Snáď v bližšej dobe.